Bonus, bonus, bonus. Bonus, prosím! Yes, super, super, super! Ty chruňo. Lokin. Bonus už bol. Koľko ti tupí? Lokin, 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 lokin. Lokin, okej. Každý, kto tu do piči došiel, like a subscribe, okej? Poďme. Poďme do piči. Čo? Esa, dobre? Ešte niečo, piva. Piče, potrebujem pot, alebo zlatý. 5, 4. Málo. Tieto klobúky? Okej, Esa možno? Piva, dobre. No, Esa ešte. Dobre, pod hlavne, pod. Pod do piče, pod! Ty chruňo. Desky piva, hocičo. Áno. Unlock Fate. Ten si chcem kúpiť. Taký si chcem kúpiť, presne bol. Bonus! Tlačni! Yes! Yes! Zmeni. Poďme. Lokin do piče. Lokin do piči. Lokin chlapi. Prosím. Potrebujeme nejaký connection hlavne. Kurva hit. Na piči. Nie sme piči. Cigánske trosky. Klobuky. Čerita, duha. Duha teraz. Shoulder kiss. Plus. Ešte niečo, klobuky, piva. Kiss. Zlatý. Lacka. Raketome nechci, Maťo, Hexo by ti ho vedel. Teraz prosím, bonus! Super, poď! Prosím, super bonus! Klačni ho. Nie! Tých! Lokin, drž piču teraz. Musíte dať všetci lokin. Všetci kurva like, všetci kurva sub, kto ešte nemá sub na tomto channeli. Piči, dajte tam na kurva ten sub. To za fričko. Omechalmi. Ak to nie ste na Discorde, čo robíte? Poďme lokin, prosím, dobre? Jackie Kingy, hocičo iné. Poďme niekde dole hit. Poďme nejaký hit. Tu piči skoro na Kingy. Okej. Či niečo? Trvám napravo tuto ešte niekde hit. Esa. Dobre, pod hlavne pod. Hlavne pod! 5! Málo! 4! Málo! Retrik, ešte jeden. Kurva. Piče, ľavá strana duha. Poď. Chalani, 100 lajkov, rovná sa 1k bonus, na záver chcete 1k bonus? Piče. Tyranný skunk. Piče bonus. Neviem na hlavu, kurva. Bonus teraz, klačni ho. Bonus, yes! Dal som mi Martinov, typoval som, že som to poslal na Discord. Poďme, lock-in chalani, toto môže byť Big Bounty winner. Lock-in, okej, lock-in, pustím si aj hudbu do tohto. Okej. 15, to je dobre, nie?
Ty kokot, pozri sa. Čo? Rennefer. Piče. Málo. Piče, bonus. Bonus. Kurva. Super. Piče, poďme, máme bonus. Lokin. Prekarim. Asi potrebujeme viacej moderátorov, lebo mnohí kokoti do piči. Poď do piči, Lokin. Čo? All in, all the way? Nie. Prosím, prosím. OK. Ešte jedna oranžová, rýchlo. Prosím, poď. Kurva. Poď. Prosím, 4 dole, prosím. Prosím. Ty prasa. Dobre multi. Ty chruňo. Málo. Bonus! Super! Yes! Lokin. Koľko to je? $1500 bonus, chalani. $1500 bonus. $1500 bonus. $1500 bonus, OK? OK, chat. OK. Poďme do piče, toto môže byť actually huge. Poď, si to prejebať. Piče. OK, jedna modrá. Dobre. Potrebujeme hlavne niečo odjebať. Poď modrá. Dobre, jedna oranžová, jedna modrá. Ty 10x chlapské. Poď. Nie. Jebe mu. Poď, jedna oranžová ešte. Kurva. OK, all the way. Nie. Oranžová, modrá. Jedna, poď. Nie, prosím. Yes. Poď. 5 dole, všetky dole, 5 dole. Yes! Ty chruňo! Veľké multis. Málo. Kurva. Málo. Jakže tam nebudú žiadne prémiovky, nič do piče. Pičovina. Ja viem, že do piči, keby sú tam prémium, ty kokotko. Ja to viem. Dobre, chalani. Tu máte $1000 bonus, OK? Odo mňa, ako darček. $1000 bonus ako darček, OK? Hrá sa. OK, poďme ešte niečo. Kurva, zlatý. Veľké multis. 5. Málo! 500. Poďme niečo vľavo dole. Piče. OK. Vľavo dole ideálne. Vľavo, toho cítiť. Nice, to je pekný. Krásny retrik. Dua. Teraz už iba duhy potrebujeme. Nice, dua, poďme. Pod. Nie, pod! Cigančiny, ty skurvenec. Ešte jedna dua za toto. Už nebude. Zian, kedy spravíš nejaký taký meetup, alebo tak, že double starý, alebo podobne. Neviem, chalani. Môžem spraviť, že vylosujem, že proste 3 alebo 5 ľudí a môžu prísť za mnou. Môžeme s nimi spraviť stream, alebo niečo také.